Veľakrát sme sa už presvedčili, že internet je naozaj veľmi podivné miesto. No a momentálne žijeme v dobe plnej emojis. Môj obľúbený smajlík je asi tento. No a aké sú vaše obľúbené smajlíky, sa ideme práve teraz pýtať detiek do ulic. Aký je váš najpoužívanejší smajlík? Môj je ten smejúci sa s plačúcimi očami. A tvoj? A moje srdiečko. Srdiečko? A komu najčastejšie posielaš srdiečko? Ja neviem, tak väčšinou tak na storkách. Ja to nejak moc nepoužívam nejak v čete alebo tak. Skôr na storkách. Asi jeden z najobľúbenejších je taká tá opička, čo si zakrýva tie oči. A potom klasika, usmievavý a potom ten, čo pusinky posiela. Takého s vycerenými zubami. A kedy ho používaš? No, keď je proste taká situácia, že sa to hodí niečo, neviem, také ironické alebo tak. Rozhodne smiley face, keď tak thinking emote, alebo keď tak plačúci. Kedy používaš plačúceho? Skôr ironickým spôsobom, vo väčšine prípadov. Máš aj nejakého smilíka, ktorého proste neznášaš, že ti ho niekto pošle a ty to nemáš rád? Žmurkajúceho, pretože taktiež to každý myslí ironicky a väčšinou ma chce nejakým spôsobom odpáliť. Hej, tiež to bude asi ten žmurkajúci alebo s vyplazeným jazykom. Kto ti posiel s vyplazeným jazykom? Niekedy môj priateľ, keď ma chce naštvať. OK. A podarilo sa mu to? Ale hej, už veľakrát. Akého smajlíka používaš najčastejšie? Určite taký najčastejší je ten plačúci, ktorý sa pri smiechu smeje. Nejaké srdiečka sem tam, tie opičky s tými zatvorenými očami a tak ďalej. Kedy posielaš tie opičky a komu? Keď sa ráno zobudíš po party a nevieš, hľadaš dôstojnosť, tak tieto opičky uvystihujú celkom niekedy. Tak ja z toho so slzičkami, toho vysmiatého, ten je úplne najviac a potom asi srdiečka a také tie cute emoji. A ty? Ja tiež najviac z toho s tými slzičkami jednoznačne. Asi klasicky smejúci, alebo čo sa smeje a pláče s tou jednou slzičkou. Neviem, jak som. Takže ty si taká veselá, hej, na internete. Ale hej, dá sa povedať, že hej. Používaš niekedy aj nejakých smutných? Skôr tak ironicky, ale niekedy, hej. Čo si myslíš o ľuďoch, ktorí vôbec smajlíkov nepoužívajú? Ako to na teba pôsobí? Áno, pôsobí to tak dosť stroho, takže ten človek sa asi nachádza v takej nálade, že nemá chuť si so mnou možno písať. A je to také bez nejakej emócie. Aj ty niekedy vôbec nepíšeš smajlíkov? Je taká nejaká situácia? Málokedy. Nemyslím si o nich nič zlé, ale ak mi píše niekto, kto smajlíka nepoužíva, tak nejakým spôsobom neviem zistiť jeho emóciu, či niektorú vetu, ktorú použije, či je kladná, záporná, či to myslí zo srandy, alebo nie. A aj sa niekedy stane v nejakej situácii, že ty nenapíšeš smajlíkov? Že v tejto konverzácii si myslíš, že to je nevhodné? No, väčšinou vtedy, keď nestíham písať, alebo keď píšem za volantom a podobne. Ale väčšinou používam, no. Máte takého smajlíka, ktorého neznášate, keď vám ho niekto pošle, alebo keď ho niekde vidíte? No dajte. Like, neznášam like. Taký ten primitívny, čo sa iba tak usmieva, že? Toho, čo sa tvári, že sa usmieva, ale je totálne ironicky, že proste z toho úplne vidno, že to nie je taký úsmev, že je to také silené. Fakt ho neznášam. Ja tiež, a ty? Ja tiež toho, čo sa iba usmieva, lebo nikdy človek nevie, že ako to ten dotyčný myslí, keď mu to pošle. To je také, že sa usmieva, alebo je milý, alebo sa usmieva, alebo je nahnevaný, že? No, alebo ťa chce zabiť. Čo si myslíte o ľuďoch, ktorí v dnešnej dobe vôbec smajlíkov nepoužívajú? No, podľa mňa je to veľmi metúce, pretože keď nepoužívajú smajlíky, tak presne nevieš, čo ten človek vyjadruje a práve to emoji by malo byť to, že vyjadruje nejakú emóciu. A keď to vlastne nepoužíva, tak nevieš, čo máš od toho čakať a že ako je ten text myslený, keďže tá neverbálna komunikácia chýba pri tom písaní. Dobre. No, ja presne súhlasím, že keď človek nepošle mi nejakého smajlíka, tak ja mám pocit, že je na mňa nahnevaný, alebo neviem, ako tu proste vetu myslí, lebo tie smajlíky dodávajú tej vete nejaký význam, keďže nemôžete sa tváriť ani si to dať nejako inak najavo. Neviem, je mi to také suché, také nejaké becitné mi to príde a niekedy ma to až irituje. Dneska málo kedy sa stretávam vôbec s nejakým človekom, ktorý to nepoužíva. Neviem, myslím si, že takí už ani nejsú. Ten človek podľa mňa je taký becitný, podľa mňa. Akože nemá emócie tiež. Dá sa teda povedať, že decka používajú naozaj veľmi veľa rôznych smajlíkov. Aký je váš obľúbený emoji, nám isto nezabudnite napísať dole do komentára, hodiť like na toto video a nezabúdajte ani na odber na náš kanál.